Dobre, takže ideme hrať teraz Granny. Áno, lebo prečo nie? Mobilná hra ako mobilná hra. A náhodou aj Granny je podľa mňa celkom dobrá. A teraz ideme jednotku. No. Nie jedená. Dobre, prehľadneme šuflíky. Nič. Nič z tohoto bytu. To mám aj v pláne. No. Bum. Musím chvíľu plávku a pôjdeme sa vydať po byte. Kámo. Pozri na ňu. Dobre, opravila stôl a odešla. To bolo trošku dosť také close. A poď. Tam je Granny, ok. Tak to tu bol safe. Pokračovať. Dobre ľudia, ja som tu na chvíľku plávkoval. A ideme sa pozrieť, či je tu na kde babička Anička. Niekde. Pozrieme sa do záchoda, či tam nemá kľúč. Jasne, že má kľúč od auta. O, to sa hodí. No, poď, ale dobre to pootvárala. No? To nevadí, že on nás vie. Ja idem dole. Tak. Čo to je? Weaponky. Super, to sa hodí. To sa hodí. Poď, kámo. Dúfam, že nedojde. Toto bolo safe, kámo. To už tak po mne ide, ale... Ne, mama, to je hlavné. Bum. Bum. A bum. Tak. Dobre, winch handle. A tu sa pozrieme ešte do tajného úkrytu. Dobre, iba Macko. Ja to teraz dropnem, nech dojde. Dobre, máme 1 minútu voľnú. No zatiaľ pán už nepôjde tú 1 minútu. Á, dobrá. Šuflíkov nič nemá. Tak. Ja si idem tak pre tú kľúč. Však sa respawne, no. Pozri, už mizne, za chvíľu sa spawne. Bum. A teraz máme save, lebo nič sa nám nestane. Takže... Bum. Tak. Granny. Poď. Zastrelili sme aj kus. No, tak to budem vydávať dlho, nech dojde. Babička Anička. Poď. Tu máme handle. Potrebujem, aby došla. Chcem mať istotu, ale... Ešte ja to risknem. Dobre. Teraz dojde určite. Nevadí. Risk je risk. Dobre. Nedošla.
Pohoda. Teraz ideme sem. Teraz je tak na mne vydopnené. Dobre. Ja si ju teraz zavolám. Mám istotu. Tak a teraz keď otvorí dvere, tak budeme mať šúd normálne. Už ide. Dvere budú otvorené za 3 4. No dobre, už sú otvorené. Dobre, máme znova 1 minútu. A ideme. Ty vole, jak to naloží. Takže, čo v tom bude? Dobre, engine parts, ten tady nepotrebujem. Už asi berám naspäť moju kúš. A keď už ja to rovno pôjdem tady, ale to nech zistím, že čo aj tu má. Vezmem sa aj freestrap. Ideme aj za bráničkou Haničkou, no. Freedom code, ok. No tu má meso pre pavúka. Viete čo? Ja sa teraz zajistím freestrapom. Ja ho dám semka. To mňa nemôžu dostať. No to tak som nedomyslel. Dobre, už mravná. Mravná jak šunka. Polanič. Dobre. Dobre. Remote control. Ten sa hodí. Ale teraz to musím hlavne doniesť sem. Musím byť teraz akože dosť opatrný. Lebo ak už uplynula tá minúta, tak je to dosť nebezpečné. Vezmem to na freestrap. Hodím ho sem. Tak. Nejde, tak ideme. Ojoj, je tu. Tam všetko vezmem. Tak. Meso. A to donesieme do special miestnosti. Tak. Hop. Tak budeme na cesta preč. A ideme. Crossbow. Bum. A ideme si preto náš special key.
len počkám. Padlo to tu rýchlejšie. A ideme sa ešte pro special key. No už bude určite ako. Takže ja to radšej probehnem tady auto. Tu je to bezpečnejšie. Už sa vydám hru. Tak. Nechám spadnúť do pasca. Nie je šanca, aby nespadla. No. Tak teraz tady auto dostanem. Nie, ja to teda obídem. No. Prístrepu som nehal tam. Tu si, keď budem potrebovať, vezmem, ale teraz ideme za pavúkom, takže... Dáme mu ho pekne na tanierik. Otváram bird sheets. Dobre. No. Dobre, no. Ešte to tu môžeme prehľadať, kľudne. Teraz mám čas. Nič to už nemá. Ešte idem do kuchyne. Tak sa vezmem ešte. Melón. Ten sa nehodí. Mikrovlnka nie. Nič moc. Možno ten melón tu na nič nie je. Takže ja sa idem aspoň pozrieť, čo je v tom melóne. Master key, OK. Myslím, že teraz som tady. No keď pôjde sem.
Takže ľudia, toto by bolo pre dnešné video všetko. A keď chcete part 2, tak mi iba napíšte dole do komentára, dajte like, odber a zatiaľ čau.